Tak, vážení priatelia, vítame vás z Karibiku. Ahojte všetci. Aspoň takto, aby to opticky vyzeralo pekne. Snažili sme sa to nejak pripraviť a hádam sa bude páčiť. Celkovo sa chceme vám poďakovať za dôveru. A tento šialený nápad povstať tak trošku inak, ako postávajú tí, ktorí sú platení. A chceme, aby dobrí ľudia si konečne povedali dosť. A teraz vlastne sa vám predstavíme a začneme Miškou. Hej, ešte by som chcela povedať, že hoci je vonku také upršané počasie, tak chceme vám do vašich príbytkov vniesť aspoň pár pozitívnych lúčov slnečných od nás a vlastne aj tým, za čo bojujeme. Toto video nie je len o nás, ale za nás všetkých. Tak sme radi, že ste s nami. Takže ja som Miška. Ja som Pali, teší nás. My už dlhší čas bojujeme proti mafii v Rakúsku. Na vlastnej koži sme pocitili, čo je to krivda, neprávosť. A keď vám sú vlastne úrady, ktoré vás majú chrániť, zobrať slobodu, neoprávnenie. A postavia sa na stranu mafie a niečestných ľudí, ktorí sú v núdzi a potrebujú pomoc. Pretože im hrozí smrť. No, ide hlavne o to, že my už nejaký ten ročík doslova bojujeme o ten život. Vidíte možno podľa krku. Teraz som trošku neoholený, ale keby som bol, tak vidíte vlastne druhú bradu. Je to dôsledok ťažkej otravy látku dichloretán, ktorá bohužiaľ je už neliečiteľná a u mňa je stav veci taký, že buď by som to vzdal už všetko a hodil by som sa o zem a povedal, že prečo ja, alebo som si mohol položiť otázku, že ako využijem najlepšie ten čas, ktorý mi ostáva. A využijem ho tak, že povie sa všetkým tým, ktorí spôsobujú takúto újmu nielen mne, ale aj ostatným nevinným, chcem každému povedať, že stop. Je dosť už toho marazmu a toho sklamania zo všetkých strán, či na Slovensku, v Rakúsku, po celom svete neexistuje, aby pár 10 000, 100 000 ľudí rozhodovalo o nás všetkých. A teraz vlastne vidíme, že aj príroda nám to všetkým vracia s veľkými úrokami. A len preto, že ľudia nie sú ľuďmi, ale správajú sa neskutočne sebecky. A keď vidia, že iný má niečo skutočne viac, a tak hlavne na Slovensku a v Rakúsku, je to aj normálna vec, že mu to tí nepoctiví chcú zobrať a toho človeka úplne ušlapať. Hej, ono to začalo vlastne, či začalo, ale Pálko má zdravotné problémy následkom nelegálnej výroby pod našim bytom. Je v tom veľká kriminálna organizovaná skupina zapletená, takže sme narazili alebo pichli do osieho hniezda, dá sa to aj tak povedať. A by som povedala, že to hniezdo sršňovanie voz. Takže Pálko bojuje o život doslova. Už 4 roky chodí po lekároch, vyšetreniach. Veríme, že nejako to spoločne dobojujeme, keď je to vlastne veľmi náročné pre neho s tými zdravotnými problémami. Počkaj, teraz ťa preruším. Je možné, že trošku seká ten prenos. Bohužiaľ, nemáme teraz oficiálny nejaký dátový prenos od nejakej spoločnosti. Ideme na dátach, čo máme vlastne my ešte telefóny z Rakúska, lebo nemôžeme nikde zostávať nejak dlhšiu dobu z bezpečnostných dôvodov a je možné, že tento prenos nebude tak ideálny a tak preto ho nahrávame aj normálne a je možné, že ho vlastne spravíme tak, že dá sa tam tento, čo je nezasekaná verzia, lebo celkovo tie dáta nejdu nejak dobre, ešte aj búrky sú, takže to som len chcel upozorniť, že keby niečo bolo, že sekáme alebo reálne vidím, že ten dátový prietok není optimálny, tak vlastne nehnevajte sa na nás, ale bohužiaľ nemôžeme až tak veľmi za to. Hej, vlastne pre nás je dôležité, že sme sa aspoň mohli takto spojiť cez video s vami a začať vlastne bojovať za tú našu spoločnú vec,
o ktorej viete z našej stránky Verejnosť proti smeronacizmu. Pretože veľa ľudí vo svojom živote chce veľakrát zmenu, ale pokiaľ sa nerobí prvý krok, tak sa zostaneme stáť na mieste. Takže preto sme aj založili tú stránku, teda Pálko zakladateľ stránky. Tak sme radi, že sa našla taká odozva od vás a podpora. A že je tu reálna možnosť a nádej, že sa to aj aktívne niečo urobí preto a bude to mať aj vlastne pozitívne následky a že sa niečo zmení. Hej, vlastne za nejaké 2 dni alebo dokopy možno za 3 už je tam nejakých 222 ľudí. Za každého jedného klobúk dole a veľmi, veľmi si to vážime a vážime si aj to, že tí ľudia z celého Slovenska si už povedali, že dosť. A sme natoľko inteligentní a hlavne srdeční, že nebudeme robiť, poviem to po slovensky, bordel v uliciach, ani nebudeme nejaké veľké protesty robiť zbytočného charakteru a ohrozovať sa. Nie len teraz v čase covidu, ale hlavne vieme, že tie osoby z tej druhej strany nemajú problém zaútočiť na čestných ľudí a prenasledovať a zbiť a porozbíjať všetko, čo není nikdy ich a nikdy také nebudú mať. Preto teraz som rozmýšľal nad tou realitou, ktorá by bola možnosť tá najlepšia. Áno, so sviečkami je možnosť nejaký ten pochod alebo čokoľvek iné, ale myslím, že štýl, ktorý som už napísal aj na tej stránke, že by sa mohli buď na okná nalepiť nejaké transparenty a nemusí to byť len na okná, tam medze sa tej fantázii nekladú, tam je to, môže sa to dať do záhrady alebo akokoľvek, že by sme vyjadrili tak, takým tichým spôsobom jasný odpor a dali sme jasný odkaz tým všetkým, ktorým potrebujeme to dať. Chcel som to ešte tak domyslieť, že kto by mal záujem, urobili by sa možno, ja neviem, nejaká zbierka nejakých 5 veľkých billboardov po celom Slovensku a čo by sme sa všetci my odfotili, kto by chcel byť samozrejme na tom billboarde, tak by sa tam dala jedna veľká fotomontáž všetci dokopy a s našimi odkazmi, aby vedeli, že my už nebudeme ticho. Že máme už toho dosť. Pozeral, ochotný pre to niečo urobiť. Hej, pozeral som aj priebežne ceny, tam je to okolo 100-150 eur za nejaký billboard a keby sa 200 ľudí dá dokopy aj po eure, tak minimálne 2 billboardy by sa dali spraviť, či Bratislava alebo Košice, a musíme takto stimulovať nejak ľudí. My s Miškou žijeme vlastne z jednej penzie, bojujeme ako sa len dá z bezpečnostných dôvodov. Že Miška nemôže pracovať kvôli tomu, že tá mafia nás prenasleduje stále na Angreta a ide o to, že my veľmi radi dáme aj z posledného a všetko, ale ide o to, že sami by sme to už nezvládli. Musíme sa dať dokopy aspoň 10-15, ktorí to budeme organizovať a skutočne ja aj do tej skupiny napíšem nejaké kontakty na nás. A my sme normálni ľudia, nie sme žiadna politická strana, ani nikoho iného nerespektujeme a nebudeme reprezentovať ako normálnych ľudí. Nás všetkých, ktorí máme toho dosť. Hej, vlastne Pálko mal návrh, že na tej stránke facebookovskej, že sa spraví hlasovanie a môžete dať nejaké návrhy sami, budeme fakt len vďační a z toho sa môže aj vybrať, že teda aký spôsob toho protestu si predstavujete, sa daje hlasovanie a môže sa vybrať 1-2 a skombinovať to, sklbiť to. Takže... Áno, je to podstatné. Mm-hmm. A tá komunikácia... V podstate není to o mne, není to o Miške, je to o nás všetkých. A to je to zásadné, že chceme povedať dosť už tým neprávom odsúdeným, ktorých vlastne si mafia dala do väzenia, či súdna, alebo prokuratúry, z prokuratúry ľudia, či policajti, keď videli, že ten človek niečo má, tak chceli to od neho získať, ako pán Janíček. Poznám ďalší prípad, ktorí sú vlastne snúbenci a tí sú v kolúznej väzbe už 33 mesiacov. A je tam mnoho, veľa prípadov, či dokonca vlastná rodina, ktorá pošlape doslova, že posledné nádeje človeku. Je toho príliš veľa a je príliš málo odvahy to konečne povedať, že dosť. Hej, my sami na vlastnej koži zažívame
No to, že bez tých dôkazov, čo máme a všetkého, tak to by nás už dala mafia spolu s prokuratúrou v Rakúsku, v Salzburgu. Na dlhé roky do väzenia. No, za krivé obvinenie a tak ďalej, čo na nás narafičili, našili. Takže my nielen, že riešime túto našu, poviem, ťarchu, čo nie je malý oriešok. Takže aj do septembra máme... V septembri 13. nás čaká veľký súd, kde najlepšie malo byť to, že jedna osoba, ktorá robí s drogami a je najväčšia podvodnička na svete, tak s kamarátom prokurátorom dali nás, že my očierňujeme a pritom je to šialené. Ako tam sú veci, ktoré človek si nedokáže ani predstaviť. Ale našťastie už sa natáča o tom veľký príbeh pre jednu televíziu a ešte aj s jedným dobrým známym robíme o tom taký kvázi, bude internetový report. Tieto veci ťažko sa dávajú do sveta, pretože málo kto tomu skutočne uverí, lebo kto by človeku uveril, že pod vašim domom je výrobňa drog. A hlavne o to, že sa vás pokúšajú 8 krát zabiť, to je... Hej, no a ten prípad, čo nás čaká, to je vlastne, to vyhrávanie, to je vykonštruovaný prípad. My sme sa obratili aj na Viedeň, Viedeň zakročila, lenže Salzburg má svoj vlastný štát v štáte. Vlastné zákony, vlastné rozhodovanie, podľa mafie. Čiže na prokuratúre sa všetko prepisuje, falšuje, zatajuje a... Prokurátor nemohol dopustiť, aby vlastne ľudí z organizovanej skupiny takto obžalovali, boli od Viedne už obžalovaní a my sme boli vlastne obete, tá protistrana, čo sme ich udali. Malo byť pojednávanie, už súdny proces, oni to zatajili a vytvoril si svoj vlastný prípad. Ale to je nepodstatné. Podstatné je dneska video. My máme iné video o tom. Podstatné je video o tom, že chceme sa k tomu postaviť aj tu na Slovensku. Lebo vidíme, že prokurátor pán Žilinka, ktorý vôbec nekoná v prospech práva a zákona, či ostatní, a pani Čaputová tiež mala prosbu práve od týchto dvoch, že aby ich vlastne zakročila a radšej dala milosť človeku, ktorý bol odsúdený pre drogy a podobné veci. Je to šialené, aj tieto sily, ktoré sú Smer a ostatní, im sa už treba postaviť a donútiť, vlastne dotlačiť tie najvyššie špičky, momentálne, ktorý je pán Heger a ostatní, aby išli do väzenia už. Žiadne pardóny a žiadne čakania. Je 100% preukázané, že sú zlodeji, mafiáni voľne vo svete a aj na Slovensku. A chodia si po dovolenkách, užívajú si života a ničia ostatných a nikto proti tomu nič nerobí. A to je to hlavné. My sme aj preto založili náš vlastne, ako to nazva, náš tým, že Antimafia, máme aj web stránku. Alebo keď vidíme, koľko krivdy sa všade deje, že to máte po celom svete, my zažívame v Rakúsku, na nás sa ozvali ľudia zo Slovenska, že čo sa im tu nadeje, takže vieme, za čo bojujeme, za vás bojujeme a za koho hlavne. Takže budeme radi, keď tá odozva bude väčšia a väčšia a tiež nejako... Spoločne, lebo spoločne zvládneme vždy viacej ako nejaký jedinec, jednotlivec. Ono vždy to začne myšlienkou od jedného, ale podstatné, aby sa tá myšlienka rozdelila a prijalo ju čo najviac ľudí. A nejde o mňa o to, že čo by som ja chcel, ale podstatné, čo chceme my spolu. A preto aj bude podstatné, aby ste sa vyjadrili na tých otázkach, ktoré budú tam položené. A je podstatné, aby sme to aj šírili do sveta, či aj na Slovensku priateľom známym, ktorí majú podobný názor. A hlavne, aby sme ukázali svetu, že Slovensko, i keď je malá krajina, je plná odvážnych ľudí. To si povedal výstižne, hej, tak to je. A preto veľa už toho vlastne ani nie je, čo by sme vám ešte povedali. Hádam sa vám ešte raz úprimne poďakujem za to, že nás chcete možno podporiť v tom boji, aby sme spoločne to zvládli. Predsa len hovorím, že ja veľa síl už nemám, ale pokiaľ sa dohodneme, ja neviem, 5, 6, 10, že by sme urobili nejaké zoznamy alebo celkovo, aby ľudia, ja neviem, prebehu 2-3 týždňov sa to mohlo spraviť,
pred tým 1. septembrom, ako to plánujú Smer aj s tým novým, a neviem ako sa volajú, Mazurek a Azurek a Hazurek. Ide o to, že chceme pred nimi povedať stop, a aby sa už prestalo takto ničiť zdravie aj ostatných ľudí, a nielen psychické, ale aj to normálne zdravie, a aby sme spoločne zvládli toto ťažké obdobie, ktoré je vlastne covidové, a jedno aký variant na nás ide. Ide o to, že spoločne, zodpovedne a rozumným prístupom my dokážeme zvládnuť všetko. Len nemôžeme nechať ľudí, ktorí nevedia ani ako sa volajú, rozhodovať za nás. Presne, a nemôžeme dovoliť tej mafii ničiť, ako si povedala, ničiť životy ľudí. Takže, chcem vás ešte raz sa poďakovať. Tiež vlastne tejto skupine som pridal odkaz na moju knihu L, ktorá je v podstate aj voľne dá sa kúpiť niekde v Martinuse alebo na Gorille a podobne. Ale ako som pridal vlastne aj ten link, tak ten je tam tá možnosť si stiahnuť knihu buď L alebo Adama úplne zadarmo. A kto by mal chuť nás podporiť a zároveň si prečítať aj dobrú knihu normálne, že ju má rád v ruke, tak není problém, veľmi ste nám pomohli, keby ste si ju kúpili. A hovorím, že spolu to dáme dokopy. My nežiadame nič, len aby sme boli konečne skupina ľudí, ktorým ide o jedno, a to je o lepšie zajtrajšky a lepší život. Spoločný. A vlastne hneď spustíme to hlasovanie ohľadom tých návrhov, aj vy poposielate, tak sa spustí hneď hlasovanie, aby sme mohli už potom vlastne aktívne konať tieto veci, čo chceme. Takže ešte raz vám ďakujeme, prajeme vám príjemnú nedeľu ešte, a fakt ešte raz mrzí nás ten dátový prietok, určite to muselo sekať, ale spravím to tak, že tento livestream dám dole, stiahnem ho a nahrané, ktoré je, tak to dáme tam. A k tomu sa vlastne bude otvorená hociaká diskusia. Čiže nemám problém odkomunikovať veci aj pod týmto videom na YouTube, alebo zároveň na tej našej stránke Verejnosť proti smeronacizmu. My, ako sme partia dvoch mladých ľudí, Antimafia a T, ide o to, že máme toho už dosť a nevzdáme sa. No a budeme radi, keď sa neznáme viacerí. Hej, a ďakujeme za čestnosť, úprimnosť a odvahu, takže všetkým. Takže ďakujeme vám a ešte raz príjemnú nedeľu. Všetko dobré.